je mladá kolegyňa. Áno. Áno. A ako si vravel, bola kedy? Alebo súčasťou seriálov, ktoré už dobehli. Seriálov, ktoré dobehli. A v zápätí bude. Len sa spýtať, ano. Či náhodou teraz so mnou nespolupracuje. Tak sa mám spýtať, či naša mladá kolegyňa spolupracuje s Jožkom. Jožko, budeš veľká pomoc asi v tomto kole. Áno, je to tak. Áno, tak robíte, prosím ťa, spýtaj sa, či momentálne produkcii? Žije v Prahe. Mám sa spýtať, či naša mladá kolegyňa žije v Prahe. Jožko, kto to je, vieš? Je to Beatka Stanková? Inak povedz krstné meno. Iba Betka by Betka, stačilo. No, Betka. Momentálne žije v Prahe a je to, Zdenka, povedz to ty, lebo ty si v poradí. Takže Betka Stanková. Je to Betka Stanková, áno. Beatka. Betka Stanková. Prepač, Beatka. Alebo ak chcete, už Betka. Prepač. Nič sa nedieje. Môj kolega Betka. Je už trošku starší. Betka. Jemu sa pekne vás vítame u nás v štúdiu. Ako sa máte? Veľmi dobre, ďakujem za pozvanie. A vy veľa točíte v Prahe, alebo teda v Čechách všeobecne, či už ani nie? Aby som to uviedla, ja tam žijem 20 rokov. To vieme. Tým pádom tam aj dosť výrazne pracujem, alebo to gro mám tam. Takže som tam v divadle, som tam v muzikáloch, som tam aj v seriáloch, keď príde nejaký film, aj vo filme. Ale momentálne som viac aktívna, čo sa týka televízie tu na Slovensku. Hej, ľudia vás majú zafixovanú skôr z filmu Rebelové, alebo už z tých nových postav? Asi tí Rebelovia tam budú takí dominantní veľmi. To bola veľká strela z kanóna. To bol veľmi silný film. Ja myslím, že to sa podarilo, no? Že to nikto nečakal, že to bude taký pekný projekt. A to stále žije. Vy teraz aj s Jožkom teda bude tam, to už vieme. Pomaličky dokončujete seriál, ktorý sa síce ešte nakrúca, ale volá sa Nový život. Áno. A vy chcete tam vedieť, čo tam robím. Presne tak. Áno. Tak ja som takou kvázi žienkou domácou, by som mala povedať, ale aj trošku by som mala byť sexy manželka hokejisty bývalého, ktorého hrá Milo Král. Môj otec je Jožko Vajda. Peknú, že mám dcera? Áno. Dobre si si vybrala. A ja mám veľmi pekného, vtipného otca. Ako veľmi dobre sa mi s ním robí, nie pretože tu teraz sedím, ale... A tak je to otec. Je to otec, takto. Presne. Ale to je taký špecifický otec veľmi. On nebude taký... Nie je čierno-bielý, on je... Nebudem to prezradzať, lebo má veľmi zaujímavú Jožko ako postavu. Podľa mňa zaujímavejšie ako ja. A som proste žena v domácnosti viac menej, pretože som mala aktívneho športovca, takže som sa venovala rodine. Prichádzame naspäť na Slovensko. A vlastne som taký katalizátor medzi aj otcom, aj manželom, aj jeho nejakými prúhami. A synom dospievajúcim, ktorý má takú zvláštnu pubertu. A vzniknú tam také rodinné zvraty a také zvláštne konštelácie, ktoré tam riešime. Napĺňa vás to? Tento seriál? Je to to, veľmi, čo ste chceli robiť? Ja keď som to čítala, tak tie písmenka sú tak dobré, musím povedať, že ma bavilo čítať všetky linky. Kedysi som si čítala len tie svoje a tu vážne poviem úprimne, že ma baví úplne všetko. A teším sa z toho, že to aj tak, ako ja som si vizuálne predstavovala, keď som to čítala, že to tak dáme aj divákom. Betka, herec dotočí seriál, čo je teda vždy nejaká limitovaná záležitosť a séria. Povie si... Fajn, mám za sebou čo teraz? Alebo už je jasná vidina, čo bude nasledovať? Nie, tak ja som tak viac menej aktivnejšie v tom divadle, ale v Čechách. Neviem, čo mám povedať, bohužiaľ, alebo našťastie to asi je jedno. Proste som, hrám tam, hrám v češtine. No a ja som strašne rada, že mám projekt nejaký tu na Slovensku, lebo som zase v kontakte so slovenčinou, so slovenskými kolegami, so slovenskou ako náturou a temperamentom, lebo to mi chýba v Čechách, čiže sú iní. Neviem, lepší, horší, ale iní. A v Čechách hovoríte po slovensky? Nie. Lebo nie. Vy nemáte ani názvak akcentu českého. Tak ja som rada, ale musím česky hovoriť, musím. Myslíte si, že by vám tam už nerozumeli v Čechách? To nie je o tom, tak jednoducho pracujem u nich, plne zlá. Pýtam sa preto, lebo keď prídu českí herci, tak sa nemusia predabovávať a je to úplne v pohode, ale keď prídu pravdepodobne slovenskí, tak nie je úplne jednoznačné to býva, keď sa už objavuje slovenčina aj v českých seriáloch. Áno. To je dobré. Ale ja myslím, že to je určite dobrá cesta, pretože pokiaľ ten jazyk nie je 100%, tak si myslím, že je lepšia varianta ísť vo svojom materskom jazyku alebo potom to predabovať. Ale ono to stráca potom tú autenticitu, keď je ten slovenský herec predabovaný Čechom. Nie je to ono. Jasne. No nie je. Nie. Poznáme to. No. Tak sa tešíte teda na nové výzvy, na novú veľmi, prácu. Veľmi. My ďakujeme veľmi pekne, že ste tu boli a tešíme sa z toho, že sa vám darí a určite sa aj bude Betka Stanková. Ďakujem pekne. Tajný host. Výborná herečka.
Výborné. Nový život je seriál, ktorý už naozaj o pár dní pobeží na obrazovkách televízie. Joj, verím, že sa vám bude páčiť. Že sa vám páčilo dnešné Inkognito, a ak áno, príjmite pozvánku na to ďalšie. Pekný večer. Počúvajte ma, ale ja si nemôžem pomôcť. Vy ste od nás. Není ste vy od nás? Ale som od vás. Vy ste okolo Trnavy, že? Tam niekde. Nie, som z Trnavy. A vtedy, keď bol futbal v Trnave, v stredy, v soboty a tak ďalej, zrazu hematológie praskali vo švíkoch, lebo chlapi išli darovať krv, aby mali dovolenku a mohli ísť na jedený na futbal. Bolo to tak aj v vašom prípade? Áno, bolo to tak isté. Tak fungovalo to, jasne. Presne. Vy ste boli medzi nimi? No, mňa ten futbal až tak nezaujímal. Takže ja nie. 3 minúty sú tak akurát, ne? Si myslím, čo? V dnešnej dobe a zas? Na manžela? Na ženu. 3 minúty, to by som chcel byť v brutálnej forme. Za dve aj so sprchom. Vlado.